Ahojte. Ak máte krátky attention span, tak nebojte, nebudem hovoriť dlho. Toto video vzniklo z veľmi prostého dôvodu. Týmto videom už mám 100 zverejnených videí na tomto kanáli, ak samozrejme nerátam všetky nezaradené alebo súkromné videá. A taktiež sme dosiahli ďalší milník, a to 300 odberateľov. Veľmi si vás všetkých vážim a zatiaľ s natáčaním končiť neplánujem. Momentálne chcem dokončiť sériu Hollow Knight Silksong a Undertale Yellow. To sú určite série, ktoré ma momentálne najviac bavia a naplňajú. A čo sa budúcnosti týka, tak určite budem pokračovať s mojimi Adofy videami, pretože ma tam baví tvoriť levely. A ďalej som zvažoval, že by som robil aj content buď z Valorantu alebo Minecraftu. Môžete mi aj vydať vedieť, čo iné by ste po prípade chceli vidieť na tomto kanáli. Čo je ale isté, tak indie hry budú stále. To sú moje srdcovečky a kým sa bude dať, tak ich budem aj naďalej točiť. Toto video si pripravím v čase, kedy by som sa mohol učiť do školy, ale to už v dôsledku prokrastinácie aj tak vôbec nezachránim, čiže aspoň robím ďalšie videjko. To by bolo odo mňa asi zatiaľ všetko, majte sa pekne a pre tých, čo toto pozerali chcem ešte jednu vec odkázať, a to, že videá vždy vychádzajú s odstupom pár dní, aby som to aj stíhal dostrihať. Momentálne mám ale dve videá už zostrihané, jedno z Adofy série a jedno zo Silksong série, plus ešte ďalší part zo Silksongu, ale ten je zatiaľ nezostrihaný. A to už je asi naozaj fakt, že na 100% bude všetko. A zatiaľ sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.